Dobrý deň, volám sa Lenka Flešárová a som realitnou maklérkou z realitného a hypotekárneho centra v Stropkove. Dnes vám chcem predstaviť dva dvojizbové byty na jednom poschodí na ulici Hlavnej v Stropkove. S možnosťou prepojenia ako jeden celok s výmerou 110 m štvorcových. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Spomínané byty sa nachádzajú na prvom poschodí v štvorpodlažnom bytovom dome. Obidva byty sú v pôvodnom stave s murovaným jadrom. Vymenené sú plastové okná a radiátory s meračmi. Výhodou týchto bytov je, že budúci majiteľ môže využiť pôvodný stav na rekonštrukciu a prerozdelenie bytov napríklad na trojizbový a jednoizbový byt. Vhodný na bývanie, podnikanie alebo ako kombinácia bývania podnikania. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, zavolajte mi už dnes, aby vás nepredbehol niekto iný.